tomto recepte budeme používať mrkvu, pani mrkva sa volá, takisto je blanžirovaná a my si z tejto mrkvičky pripravíme polievku. Polievka bude taká orientálna, keďže pôjde o mrkvový krém so zázvorom a s kokosovým mliekom. Pridáme vodu, osolíme, pridáme zázvor. Ja používam zázvor nakladaný, ten čo sa dáva k suši. Čím viac zázvoru, tým bude mať viac taký pikantnejší podtón. Nastavíme čas, zase si dáme nejakých 5 minút. Necháme prejsť varom, osoliť a následne tyčovým mixerom vymixovať do hladka. Zjemníme si to ku koncu kokosovým mliekom. Mrkvičku máme predvarenú, kokosové mliečko rozmixujeme do hladka. Polievačku máme rozmixovanú.